Ahojte, v tomto videu vám dám zopár tipov na to, ako ušetriť na decentralizovanej burze BISK na poplatkoch. Poďme sa na to pozrieť. Prvým tipom je byť tzv. Market maker namiesto toho, aby ste boli market taker. Čo to znamená? Tuto v sekcii Buy Bitcoin viete vidieť order book, to znamená všetky ponuky, ktoré sú umiestnené na trhu. Ako keby všetky inzeráty na nákup Bitcoin. A vy si tieto inzeráty môžete zobrať a Bitcoin kúpiť. Keby som išiel kúpiť túto za 300 eur Bitcoin od tohto chlapíka a dal by som next step, tak vidíte, že tu platíte zhruba 12,7 eura len za mining fee, čo robí 4,5-4,6%. To už je celkom dosť, 12 eur za mining fee. Ale keby som túto istú sumu 300 eur vytvoril ako market maker, a to tým spôsobom, že kliknem na create new offer to buy Bitcoin with eur a dám tam 300 eur, 0% rozdiel od trhovej ceny, dal by som next, tak všimnite, že tu je to len cca 5 eur. Čiže vy tým, že budete vytvárať ponuky, šetríte zhruba až do 75% poplatkov na mining fee. Pretože market maker platí len za jednu on-chain transakciu, kdežto market taker platí až za 3 on-chain transakcie. Čiže prvý tip, buďte vždy market maker, vytvárajte ponuky, a neberte ich odtiaľto z trhu. Budete šetriť veľmi na poplatkoch. Druhým typom je pri vytváraní ponuky používať tzv. BSQ token. Hodím si sem ešte raz fiktívnu ponuku. A tu si viete všimnúť, že na konci si môžete vybrať fee currency, trading fee currency. Čiže buď si vyberiete Bitcoin, čo bude vychádzať okolo 2,3 eura v tomto prípade, alebo si zvolím tzv. BSQ token, čo bude len 11 centov. BSQ token, pre všetkých, ktorí ste Bitcoin maximalisti, nebojte sa, není to žiaden shitcoin, ide len o tzv. Zafarbený Bitcoin, ktorý BISK rozoznáva ako svoj token, ale stále je to Bitcoin. Tým, že budete platiť v tomto BSQ tokene, podporujete aj komunitu, podporujete tvorbu alebo vývoj BISKu, a pomáhate financovať tento decentralizovaný software. Ako tento BSQ token získať? Musíte si vytvoriť v prvom rade tzv. BSQ account. Čiže pôjdem do accounts, altcoin accounts a add new account. Vytvoriť účet. Tu si vyberiem s altcoinou BSQ a žiada to odo mňa BSQ adresu. Kde ju získam? Idem do sekcie DAO, BSQ Wallet, Receive a tu mám BSQ adresu moju, príjmaciu. Takže skopírujem si ju, idem naspäť do account, sem vložím túto adresu a kliknem na Save New Account. A týmto pádom sa vám vytvorí BSQ účet, aby ste mohli obchodovať tento token. Ja už ho tu mám vytvorený, takže nebudem si tvoriť nový. Teraz, kde ten BSQ token môžete kúpiť, pôjdete do sekcie Sell BTC a túto z ponuky namiesto eur dáte BSQ. Máme tu 9 ponúk na nákup BSQ tokenu, kde vlastne predávate Bitcoin a kupujete tento token. Čiže ak si ho chcete kúpiť, musíte už mať nejaké BSQ, nejaký Bitcoin na burze. Tu si môžete všimnúť, že táto ponuka je zhruba o 10% nižšia ako trhová cena, čo je veľmi dobré. A najnižší počet BSQ tokenov, čo si viete kúpiť, je 115. Vždy si sledujte, že koľko bitcoinov za to dáte, aby ste zbytočne nekupovali príliš veľa tých tokenov. Tam sa môže aj stať, že bude veľmi dobrá cena, ale budete musieť kúpiť veľa tokenov a zbytočne veľa bitcoinov na to miniete. Čiže týchto 115 BSQ tokenov by bol dobrý deal, čiže ja by som klikol Take Offer. Dal by som teda to najmenšie množstvo 0,005 a klikol by som Next Step
Zaplatil by som síce teraz 9 eur za mining fee, ale bolo by to v poriadku, lebo tá cena je lacnejšia. Každopádne, čo by ste ešte mohli urobiť, je, že vytvoríte nový offer na nákup BSQ tokenu. Hej. A tu by ste teda hodili, že koľko tých tokenov chcem, respektíve koľko bitcoinov som ochotný minúť pri aktuálnej cene, napríklad 0,005. Hej. Dám si, že 0% na fixed price in BTC for 1 BSQ token, tu si môžem pozrieť tu, to je aktuálna cena BSQ BTC, čiže dám, že 0,003630. A týmto pádom vlastne vidím, že koľko si za túto sumu kúpim tých BSQ tokenov. Klikol by som Next Step, no a tu už platím o oveľa menší poplatok, trojnásobne alebo o 60% menší poplatok, než predtým, keď som tvorca tej ponuky, ten market maker. Takže takýmto spôsobom by ste si kúpili ten BSQ token a následne už teda, keby ste išli platiť za nákup bitcoinu, tak si už môžete vybrať platiť v BSQ tokene a tým pádom šetríte zhruba 80 až 90% na tejto trade fee currency. Takže tip číslo 2, používajte BSQ token. Tip číslo 3 je robiť väčšie ordre. To znamená, že nekupovať si Bitcoin za 100 eur, aj keď samozrejme možné to vždy je. Môžete si kúpiť aj pokojne za 100 eur. Dám takto ešte raz, vytvoriť novú ponuku 100 eur. A klikol by som ďalej, lenže tu už platím síce 7 eur za trading fee, ale je to zhruba 7%, čo je celkom dosť. Takže toto nie je to úplne OK, pretože je to veľmi nízka suma a potom sa vám ten mining fee akoby vám tvorí veľké percento. Čiže čo ja odporúčam je aspoň 0,01 bitcoinu. V tom prípade už platíte naozaj akože percentuálne oveľa menej. Samozrejme chápem, že na jedenkrát pre mnohých 400-500 eur není tam hodná suma, ale radšej si kupujte sporadickejšie za väčšie sumy a ušetrite tým pádom vo finále na poplatkoch, lebo teraz tých 7 eur je vlastne už iba 1,5%. Čiže väčšími ordermi viete percentuálne ušetriť na tých mining fíčkach. Takže to je tip číslo 3. Tip číslo 4 je, robte tieto ordre, vytvárajte ponuky počas víkendov alebo ráno na Slovensku zhruba medzi 5. až 8. lebo vtedy sú nízke mining fíčka. Ten fee rate si viete pozrieť tu dole, aktuálne 46 satoshi na 1 byte. Není to úplne nízke, ale počas víkendov sa vieme dostať niekedy v tomto období aj na 10-15 satoshi na byte a tam vás to potom vyjde veľmi, veľmi, veľmi málo, ten mining fee. Čiže sledujte si tento fee rate, používajte k tomu blockchain explorer mempool.space napríklad, a sledujte si, že aké sú aktuálne fíčka. Čiže ak bude toto pod 20 satoshi na byte, je to dosť dobrá cena a v tom prípade by som otvoril aj viacero ponúk. Keď otvoríte viacero ponúk, môžete následne ich akoby schovať a vždy tam mať iba jednu uverejnenú, ktorá bude aktuálna. Potom vlastne si uverejňovať ďalšie a ďalšie a budete vedieť, že ste ušetrili na tých poplatkoch, lebo ste ich otvorili, keď mining fíčka boli nízke. Čiže to je typ číslo 4. Víkendy rána sú veľmi dobré na otváranie ponúk na bisku. No a typ číslo 5 je šetriť, keď vyberáte bitcoiny z bisku na svoju peňaženku. Ako to urobiť? Pôjdete do settings. A keby som tu nechal, že nechal by som tú sumu, ktorú mi bisk dáva, tak on to teda ráta vždy podľa tohto fee rate. Čiže vyťahoval by som z bisku poplatkom 46 satoshi na byte, čo je celkom dosť. Odporúčam používať use custom value a nastavovať si znova tiež toto fíčko podľa aktuálneho mempool.space alebo iného fee estimátora.
a neprepláca zbytočne tých minerov. Čiže napríklad teraz by som dal 20 napríklad satoshi na byte, tento výberové fíčko, a viem, že behom pár dní mi to prejde. Neodporúčam dávať ani príliš nízke, čiže teraz keby som dal 2 alebo 3, tak to je na túto dobu, rok 2021, marec, je to príliš nízky poplatok, pretože toto by mi 2 týždne pokojne neprešlo a potom by s tým boli zbytočné problémy. Tá transakcia sa vám nikdy nestratí, ona buď prejde na druhú stranu, alebo vám ju minery vrátia, takže netreba sa báť, že by ste prišli o tie bitcoiny, ale sú s tým potom starosti, ako sa k tomu znova dostať a podobne. Čiže buď môžete robiť to, že budete vyberať znova cez víkendy alebo ráno, čiže necháte tú základnú hodnotu a tým pádom vám to prejde, alebo kliknete use custom value a nastavíte si to o niečo nižšie, ako vám BISC ponúka. Takže toto bol piaty tip na ušetrenie poplatkov. Takže poďme si to zrekapitulovať. Prvým typom bolo, buďte market maker a nie market taker. Čiže vytvárajte ponuky, nie, neberte ich z order booku. Druhým typom, používajte na platbu trading fíčka BSQ token, ktorý si dopredu kúpite, ušetríte na trading fíčkach okolo 80%. Tretím typom, robte fetchie ordre. Nerobte 100 eurové ponuky, lebo potom zbytočne budete preplácať percentuálne na tom mining fíčku na tej celej sume. Štvorka, využívajte na tvorenie ordrov víkendy alebo rána. Vtedy sú tie fee ratey oveľa nižšie. Vidíte, už teraz dokonca narástol na 59 satoshi na byte. Takže využívajte víkendy a rána. No a piatým typom je, nastavte si výberové fíčko tak, aby ste zbytočne tých minerov nepreplácali, keďže tá vaša transakcia sa neponáhla. Ona tam príde o nejaký čas, môže to byť deň, 2, 3, ale ušetríte na mining fíčku. Ak sa vám video páčilo, dajte like, komentár alebo odoberajte tento môj YouTube kanál. Verím, že budete využívať decentralizovanú burzu BISC aj napriek tomu, že nie je to najkomfortnejší a najrýchlejší spôsob nákupu bitcoinu. Čo je však hlavné je, že chráni a šetrí vaše finančné súkromie. Ak by ste sa chceli o BISC-u dozvedieť viac, dole v popise videa nájdete odkazy na to, ako si môžete zadovážiť môj dvojhodinový videokurs, ktorý vám pomôže nastaviť komplet celú burzu BISC, ukázať vám, ako funguje a pomôže vám ju využívať naplno. Teším sa, že sa učíte stále o bitcoine a verím, že vaša edukačná cesta bude len a len pokračovať. Majte sa, prajem vám krásny deň.